máme tu druhý ročník tohto krásneho projektu. Prečo si sa rozhodla do ňoho zapojiť, či už bežecky, ale aj organizačne? Ako vnímaš tento projekt? Ja si myslím, že je veľmi dôležité nielen v živote príjmať, ale aj dávať. A práve akcie, ako je táto, to znamená, ktoré majú charitatívny podtón, sú úplne skvelou príležitosťou, ako môžeme niekomu pomôcť. Preto som sa zapojila aj minulý rok, aj tento rok, aj ako dobrovoľník, tým, že som tu od rána pomáhala v registračnom stane a spolu s mojimi deťmi, ktoré tiež pomáhali. Ale zapojila som sa aj bežecky, pretože posledných pár rokov sa behu rekreačne venujem a je to skvelý prostriedok, ako sa udržiavať v kondícii. Verím, že budeme aj v budúcnosti pomáhať nie len vo finančných riešeniach pre našich klientov a že budeme podporovať našich finančných sprostredkovateľov podnikaní, ale teším sa, že budeme pomáhať aj úplne nezištne ľuďom, ktorí to potrebujú, ktorí to v živote nemajú ľahké, tak ako sme teraz bežali pre Matiaška a budúci týždeň v Záhorskej Bystrici pre Oliverka. Ďakujem veľmi pekne, Lenka. Málo. V zásade sa mi bežalo fajn, mal som dobrú spoločnosť, takže ja som bol v pohode. Ako vnímaš fakt, že naša spoločnosť OFAB podporila tento projekt a vôbec túto myšlienku pomáhať chlapcom? Myslím si, že je to veľmi správne a veľmi dobré ukázať navonok to, že nie je všetko o peniazoch, ale naozaj tam stredobodom pozornosti je človek a toto je jedna z akcií, kde naozaj je stredobodom človek.